Ahojte. Ahojte. Vítame vás v krásnom Walese, kde momentálne sme na turistike a rozhodli sme sa natočiť ďalší príspevok do nášho podcastu. Do nášho krúžku. A témou je Čo chcem viac? A v takom zmysle, že keď hlavne sa chceme zmeniť v nejakom správaní alebo chceme zaviesť nejaké nové správanie, čiže niečo chceme, tak niekde v pozadí, či už vedome alebo nevedome, je pravdepodobne alebo môže sa stať, že niečo, čo chceme viac a nedarí sa nám potom dosiahnuť tú zmenu. A sme sa rozprávali, že je viacero situácií, či už takých jednoduchších, praktickejších, až po také komplexnejšie, kde sa toto môže prejavovať. A napadlo nám zo pár takých príležitostí. Jedna taká, ktorou som ja prišiel, kde sa to mne tak ukázalo, a to je taká veľmi jednoduchá, že ranné, alebo teda cvičenie vo všeobecnosti, že vždy som chcel cvičiť a mať takú rutinu, že chodiť, a to už je jedno, či už by to malo byť do posilovania, alebo či by to malo byť behať, ale mať takú rutinu. A veľmi dlho som sa nevedel dostať do takého pravidelného režimu. Vždy tam bol niekto, kto mi pomohol, alebo keď som začal sám, tak mi to nevydržalo dlho. A teraz v poslednej dobe konečne mám, tak myslím, že už aj rok, že naozaj pravidelne, pokiaľ mi to situácie dovolia, že som nie aj odcestovaný, tak chodím pravidelne, aspoň podľa môjho skromného názoru, cvičiť. Aj podľa môjho názoru. Tak som začal chodiť normálne do fitka, teda bez nejakých krúžkov alebo hodín. A začal som chodiť ráno. Čiže ráno hneď ako prvá vec, keď vstanem, aby som nemal takú žiadnu výhovorku, aby som sa po večeroch nemusel potom premáhať, že som z práce unavený. A teraz po nejakej dobe chodím zase, že večer. A to je tiež teraz taká vec, že prečo to je v súvislosti, že čo chcem viac, tak chcem mať aj iné rutiny vo svojom dni, že nechcem zase, aby to bolo, že iba si odcvičím a mám všetko. A musel som nájsť taký ten prienik, ono sa to dá prirovnať aj k tým prioritám, že čo je pre mňa priorita, že chcem teda cvičiť ráno, alebo chcem sa radšej vyspať o tú hodinku, pol hodinku dlhšie, alebo chcem si ráno radšej zapisovať, chcem si tam dať nejaké meditácie, lebo zase keby som mal robiť všetko ráno a ísť do posilovne, tak keďže potrebujem ísť aj do práce alebo potrebujem začať pracovať, nejaké tiež meetingy bývajú ráno, tak by som to všetko nepostíhal. Tak som si musel zodpovedať takú otázku, že čo chcem vlastne viac, čo je to, čo chcem dosiahnuť. A potreboval som sám seba tak uistiť v tom, že no viac chcem cvičiť, tak som si potreboval nájsť aj v tom dni, aj v tej svojom nastavení, že toho večera som sa bál, keď som si ráno povedal, že predsa len chcem si pospať ráno, lebo som cítil, že nevstávam úplne vyspatý, úplne čerstvý, aj keď chodívame celkom skoro spať, ale cítil som, že sa premáham už potom, keď stával som 2-3 mesiace ráno do toho fitka, tak nebol som taký oddychnutý. Tak som začal teda večer, ale tiež som si potreboval tu zodpovedať tú otázku, že čo chcem viac, no chcem viac spať alebo chcem cvičiť. No a v tomto prípade som povedal, že no chcem viac spať. Nebudem sa ráno premáhať, ale pospím si alebo si tam dám nejaké kľudnejšie veci na to ráno a musel som si nájsť ten priestor pre to cvičenie, že som musel spraviť taký nejaký, chcem sa nazvať kompromis, ale musel som nájsť v tom dni priestor na to pre seba a aj tak mentálne sa na to nastaviť, lebo ako som hovoril, že som sa bál toho, že večer po práci budem mať
výhovorku na to, že som unavený a sa mi nechce a potrebujem ísť hento, potrebujem ísť tamto. Ale opäť, čo som chcel viac? No, chcel som ísť viac cvičiť, čiže toto je podľa mňa taký jednoduchý, ale aj vedomý príklad, že keď niečo chcem, tak musím sa medzi dvomi vecami rozhodnúť, že čo je to, čo chcem naozaj viac a to potom spraviť. No a ty si mala tiež taký príklad. Ja som mala príklad, ale ja by som chcela povedať, že toto je taký, aspoň pre mňa taký, že viac menej že zjavný, čo si ty rozprával, ale veľa prípadov je aj takých, kde niekedy človek ani nevie, že čo je to, čo chce viac, a my sme sa práve rozprávali o tom, že keď je niekto napríklad, že má nejakú chorobu, alebo že proste je veľmi niekto žiarlivý, alebo čosi také, a proste nevie sa z toho nejako dostať, nevie to prekonať, tak určite tam je niečo, čo ten človek chce viac. A možno to, čo chce viac, si nevie uvedomiť, lebo je to niečo také ako že poľutovanie. Alebo keď má niekto fakt nejakú zakernú chorobu, hej, môže to byť, že proste ťažko si to človek, myslím si, prizná, ale môže to byť také, že však sa o ňoho niekto stará, čiže tam má tú pozornosť, a keď je proste zdravý, tak sa mu možno nikto nevenuje. Že on chce tú pozornosť a najjednoduchší spôsob, ako sa mu to vymanifestovalo, je, že dostal tú chorobu a niekto sa o neho stará. To sú podľa mňa také veci, že treba si položiť tú otázku, že čo chcem viac, ale nemusí to byť také jednoduché to zodpovedať, ako v tom prípade, že či chcem spať alebo cvičiť, tak tam to jasne vidno. Ale niekedy sú také veci, že proste niekto sa chce vysťažovať, lebo ho niečo trápi, a nehľadá to riešenie, hľadá to poľutovanie. A možno potom sa v tom zacykli, že vlastne zistí, že to poľutovanie mu nejako pomohlo a nebude sa mu dať vyriešiť ten prípad, lebo on vlastne bude v skutočnosti hľadať iba to poľutovanie. Tak bude chodiť za takými ľuďmi, čo ho vždy poľutujú. No to hej, to je to, čo som hovoril, že sú od takých jednoduchších prípadov aj po také komplexnejšie, že hej, to cvičenie je naozaj taký, že vedome som vedel, čo chcem, a aj to je to, že čo chcem viac, a som si to vedel teda tak zorganizovať, že chcel som cvičiť, chcel som mať zdravé telo. No ale v tomto prípade to bol tiež dobrý príklad, že keď je niekto chorý, že to cvičenie je taký pozitívny príklad, ale opäť naozaj to, keď je niekto chorý, to je ten negatívny príklad, a že málo kto povie, že no ja chcem byť chorý. Každý chce byť zdravý, že ja chcem byť zdravý, že to už je potom, to sú tie nevedomé stránky toho, ale keby bol zdravý, tak naozaj nedostane tú pozornosť a starostlivosť a ľudia nebudú okolo neho obskakovať. Možno nejaké dávky od štátu alebo také niečo, že to sa všetko môže naskladať do toho. Že keď si potom vlastne že no keby som bol zdravý, tak by som toto nedostával, ale to si tak človek možno neuvedomí a nedá si to dokopy. Stále si hovorí, že no ja chcem byť zdravý, ale sa mi nedarí. Možno aj schudnutím to môže byť takisto, že no ja by som chcel schudnúť, ale nech robím, čo robím, tak sa mi nedarí. No ale možno mu to vyhovuje, že sa môže tak posťažovať, lebo keby reálne schudol, tak potom si musí aj ten životný štýl taký udržať, ale ten človek to nechce. Aj keď povie, že no ja by som chcel schudnúť, ale proste sa mi nedarí, ale tak asi chce niečo iné viac. Čiže to, čo chcem viac, je podľa mňa vždy taká zaujímavá otázka, ktorú si ten človek môže položiť, ak sa chce zmeniť v niečom, alebo ak niečo chce na sebe zmeniť. Zase ten môj príklad s cukrom. Ten môj príklad s cukrom, že ja som teda chcela dlhé roky prestať jesť umelý cukor, a teraz momentálne to nedodržiavam úplne, ale od novembra do nejakého júna som striktne nejedla nič, čo by malo pridaný akýkoľvek cukor, ani med, ani žiadne sladidlá. A ja som si dávala takú otázku, keď som mala chuť na niečo počas toho obdobia, že či to naozaj chcem si dať. Či fakt som o tom presvedčená, a tam potom vždy bola tá odpoveď nie. A to sme sa tiež rozprávali, že aj tam som si mohla položiť tú otázku, že no čo chcem viac? Že či si chcem upokojiť tú moju teraz, že mám chuť proste dať si sladké, alebo chcem viac to, že si vyberám byť tou osobou, ktorá také veci nie je.
A teraz je dôležité ešte si tie ostatné veci z toho zoznamu nejako zabezpečiť, že ako inak si ich viem získať, ak ich potrebujem pre život, než tým cukrom. Napríklad, ak bývam smutná a zajedám to cukrom, tak ja potrebujem mať nejaký iný nástroj, lebo inak, ak si ho nenájdem, tak vždy ten smutok budem zajedať. Ale ak ja začnem, že dobre, budem robiť dýchacie cvičenia, alebo sa vypíšem niečo, tak potom môžem ten cukor vysadiť, lebo keby mi bude zbytočný, aj keď nie je to úplne také jednoduché, ale proste treba mať pokryté tie iné veci. A rovnako tak aj s tou chorobou, že ak niekto má, ja neviem, že má z toho nejaký príjem, že nič nerobí, hej, že štátnu platí alebo nejaká organizácia charitatívna, neviem, má tam tú pozornosť a má tam ešte niečo, tak proste musí si najprv povedať, že dobre, že tak ako si budem zabezpečovať tie peniaze a ako si získam tú pozornosť, lebo ak to je pre jeho život veľmi dôležité, tieto faktory, tak musí ich mať zabezpečené na to, aby tá choroba vedela odísť. A už to možno sa láme s takým trochu spirituálnym, že neviem, či by s tým plne každý tak súhlasil. Ale tak to je taká tá psychosomatika aj. Áno, hej. Že akože nemyslím si, že to je spirituálne, skôr ako si povedal, že to si myslím, že je naozaj psychologické, že to sa tak hovorí, že teda na čo človek myslí si aj tak priťahuje do života a opäť hej, v tej ezosfére sa to je to tajomstvo a zákon príťažlivosti, čo do určitej miery ako v tých knižkách je to tak veľmi honosne napísané, ale že myslím na niečo, ono mi to príde do toho života. Mohli by sme o tom natočiť diel. Ale v tomto prípade je to naozaj to, že ten človek má nejakú potrebu, ktorú si chce naplniť a naplňa si to cez to, že no tak bohužiaľ je chorý. Akože samozrejme sú choroby asi, ktoré sú nejakého charakteru, že ten človek sa naozaj z toho ťažko vylieči, ale opäť aj pri takých chorobách to nastavenie toho človeka vie urýchliť nejakú liečbu, vie tomu dopomôcť a niekto, kto aj je chorý a lieči a je z toho celý smutný a depresívny, že je chorý, tak to vie naopak tú liečbu spomaliť. Čiže skôr si myslím, že je to tá psychológia, že my máme nejaké potreby a hľadáme spôsoby, akých si ich naplniť. A veľa tých našich vzorcov a to, čo robíme, je práve skôr podvedomé ako skôr vedomé. Že sme sa možno aj v rannom veku tak naučili si to získať a teraz v dospelom veku to už len využívame ten vzorec, ani sme si tým není vedomí, že naozaj, čo ja viem, mama okolo mňa skákala, keď som bol chorý a teraz, keď som dospelý a nedostávam tú pozornosť, tak proste si ľahnem do postele a budem sa tvariť, že celý svet na mňa padá a umieram, aby ma niekto poľutoval. A tiež nemusí byť vedomé, že ten človek chce byť poľutovaný, ale chce cítiť tú svoju potrebu, aby bola naplnená. Toto je taký ten zžitý spôsob, ktorý má. Ty si dobrú otázku k tomu dal, keď sme sa o tomto rozprávali, že čo mi to prináša? Keď má niekto, dajme tomu, že tú chorobu z psychosomatického hľadiska, čo ja verím tomu, že väčšina chorôb taký pôvod má, tak dať si otázku, aby sme prišli na to, že čo chcem viac, je, že čo mi to prináša? Čo mi to prináša, že ja jem cukor? A proste zapísať si, upokojujem si emócie, zajedám dlhú chvíľu, keď sa nudím, proste chutí mi to, lebo mám z toho nejaký rýchly dopamín, alebo že hej, neviem nájsť inú radosť, iba si dám sladké, alebo som nervózna, tak sa tým upokojím a zapísať si tie body a na každom z toho zoznamu treba potom pracovať na to, aby ten prvý bod odišiel. To naozaj môže byť podľa mňa niekedy veľmi náročné priznať to, že čo to je, ale veľmi pravdepodobne, ak sa mi niečo v živote deje, no tak sa mi to deje, pretože to niečo tam chcem. Ono to hlavne nemusí byť podľa mňa, že iba jedna vec, ale to môže byť veľa maličkých vecí, ktoré mi to, že jem cukor, prináša a tých veľa maličkých vecí dokopy spôsobí to, že no ja ho teda nechcem prestať jesť, aj keď
hovorím pred ostatnými, že ja by som chcel prestať, ale nedarí sa mi to, tak to nemusí byť iba jedna vec, ale naozaj drobnosti, že ty si ich začala vymenovávať, či už to môže byť tá emócia, alebo jednoducho, že teraz príde na to tá chuť, alebo ja neviem, že jednoducho, že to je všade, že potrebujem aj nakupovať, vedomejšie si všímať, aké sú tie potraviny v obchodoch, čoho sú, aké je tam zloženie, že to nie je zase až také jednoduché, nie je cukor, že dobre, nemusím si sladiť čaj, že to je ako taký že krok, taký, čo môžem spraviť takú maličkosť, preto aby som sa k tomu posunul, že tá zmena tiež nejde naraz, ale k tomu, aby som sa dopracoval, že nebudem vôbec jesť spracovaný cukor, tak to je veľmi veľa malých krokov a všetko sa musí teda okolo toho tak nejako prispôsobiť. A ešte s týmto cukrom, napríklad, čo sa týka takých možno vecí, čo by som si úplne neuvedomila, až kým som to nezažila, že keď naozaj som bola rozhodnutá, že 0 toho cukru príjmam, tak bolo to veľmi taký pocit, že stať si za sebou niekedy a cítiť sa možno posudzovaná a veľakrát, že a však daj si a čo robíš a nebuď taká a však to nič, to iba trochu tam je toho cukru a proste stať si za tým, že nie ďakujem. Aj keď mi vyslovene už niekto dal predo mňa ten koláč, tak si povedať nie. A to bolo skôr také, že zastať si svoje tie hranice, alebo nebať sa toho posudzovania, lebo aj také bolo, hej, že ona zase si niečo bla bla bla. Že aj to je súčasť toho, že tak ja kde chcem byť posudzovaná, tak si ten cukor dám, lebo však teda áno, dobre, to sa patrí na návšteve, nepoviem nie. Hej. Čiže aj to sú také veci, ktoré asi človek odhalí, no až tým, toto som teda ja na to prišla, až keď som ten cukor prestala, že asi by mi to nenapadlo, že jem cukor, aby som nebola posudzovaná. Ale bolo to taká, že som sa cítila taká trochu vyčlenená, lebo aj keď šli ostatní na zmrzlinu, tak ja som proste išla s nimi a sedela tam a nič som si nedala, alebo som mohla neísť, lebo v zmrzlinárni nemajú nič, iba zmrzlinu a koláče. Takže ja som si dala maximálne vodu, keď sme niekde takto boli. Ale no tak cítila som sa tam ako taký outsider, že... A to niekedy v dobrom, lebo niekedy boli tí ľudia takí, že wow, že tu by som aj ja chcela mať takú, oni to volali pevná vôľa, že nie je ten cukor. Ale proste niekedy som sa ocitla medzi ľuďmi, kedy to bolo, že ma skôr tak súdili za to, že som sa takto rozhodla. Takže to môžu byť rôzne veci, na ktoré človek príde. No akože príkladov by sme asi vedeli viac začať uvádzať, že sme sa aj podnikaní môže byť jedna taká vec, že teraz asi nemusíme rozoberať každú tú jednu cenu do detailov. Aj vo vzťahoch, že sa niekto napríklad hnevá, no ty si tu žiarlivosť spomínala, ale že ak ten človek cíti voči tomu partnerovi niečo, tak tiež za tým pocitom je niečo, že možno napríklad na mňa, ak by som vám povedal, že ja ti niekedy naopak, že nechcem niečo povedať, aj keď možno by som, že chcem byť otvorený, ale nepoviem ti to, lebo viem, že by ťa to mohlo sklamať, alebo by som mohla byť smutná, alebo nahnevaná. No a to chcem ako keby viac, aby som nemusel čeliť tej tvojej emócii. Čiže to je tiež podľa mňa rovnaký princíp, ale skôr taký podvedomý, že čomu sa chcem vyhnúť, alebo ako si dala tú otázku? Čo chcem viac? Čo chcem viac a tú druhú? Čo mi to prináša? Čo mi to prináša, alebo čomu sa chcem vyhnúť? Čiže asi toľko by som povedal tomu z mojej strany. Ty máš ešte niečo? Už mi teraz nič nenapadlo, ale počas natáčania mi 3 ďalšie témy napadli. Tak rýchlo ich povedz. Idem si ich zapísať. Tak dobre. A potom sa porozprávame, či ich nahráme ďalej. Dobre, spravíme to tak. Dobre. Tak sa majte krásne. Ahojte. Čau.